mňa je to muž s veľkým zápalom. Na čo ho, prosím ťa? Ľad, vín. Bolo to super, ale myslím, že obidva vieme, že iba jednorazová. Ešte tá Lea do toho a... Čo znam? Vieš o niečom, o čom ja neviem? S kým bol? Chcela som ti to dať už minule, ale zabudla som, vieš? Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.